Takže v tomto videu by som vám chcel ukázať, čo je nové vo verzii MyPigeons 2.17, ktorú vydávame v týchto dňoch. A robili sme na nej niekoľko mesiacov a myslím, že sú tam niektoré zaujímavé veci, niektoré veci sme pomenili a niektoré sme pridali a je dobre vedieť, čo vlastne nové, aby ste sa v tom nestratili, aby ste mali prehľad. Takže niektoré veci z tých kozmetických premenovali sme položku v hornom menu. Doteraz to boli výsledky a teraz je to môj klub a pokiaľ ste prihlásení, tak vám to zobrazí teda zoznam tých organizácií, kde ste členom a viete rýchlo prejsť na vašu organizáciu. Pokiaľ nie ste prihlásení, tak tam uvidíte tak ako doteraz výsledky a zoberie vás to na zoznam všetkých organizácií. V zozname organizácií sme premenovali Live Cluby na Smart Cluby a tým len chceme zdôrazniť ten trend, ktorý chceme prinášať používateľom Benzing Live, prinášať viacej tých smart riešení aj na úroveň organizácie. Nejaké zmeny nájdete na úvodnej stránke, čiže ak ste prihlásení, vaša domovská stránka, tak ten výber chovateľov sme premiestnili viac na ľavú stranu k vášmu menu a takisto sme pridali priamy odkaz na nastavenia daného chovateľa. A doteraz ste museli ísť cez nástroje, databáza chovateľov, detail chovateľa a nastavenia, čo mnohí z vás ani nevedeli, že to existuje, tak teraz sme dali priamo odkaz na nastavenia daného chovateľa a viete si meniť to, čo je pre vás dôležité. Najväčšie zmeny sme priniesli na stránkach organizácií a týka sa to všetkých organizácií, nielen live clubov, ale úplne všetkých, či športové kluby, oblastné združenia, regióny, zväz. A v podstate priniesli sme nový dizajn, zjednodušili sme to horné menu, hornú navigáciu a to, čo pribudlo, je úvodná stránka, teda úvodný panel danej organizácie a v ňom prinášame v hornej časti výsek aktuálneho pretekového plánu. Prinášame tam 2 predošlé preteky, 2 nasledujúce preteky, takže máte prehľad, že čo sa práve v pretekovom pláne deje a máte rýchly prístup k tým pretekom. Pod aktuálnymi pretekmi nájdete výber zo súťaží. Vyberáme tam náhodne každý deň jednu súťaž chovateľov a jednu súťaž holubov a vyberáme prvých 3 najlepších chovateľov alebo prvé 3 najlepšie holuby. A tieto dáta sa menia každých 24 hodín, takže každý deň tam snáď nájdete nejakú inú súťaž a viete si tlačidlom zobraziť viac, pozrieť viacej v tej súťaži, komu sa tam ešte darilo a možno sa potom preklikať ďalšími súťažami. A cieľom bolo v podstate priniesť vám taký ten prehľad, že komu sa v akej súťaži darí. Napravo od súťaži nájdeme víťazov pretekov, tam sme zase zvolili náhodný výber 6 pretekov z danej sezóny v danej organizácii, čiže každý deň tam nájdete náhodný výber 6 víťazov pretekov a viete si priamo kliknúť na ten pretek a dostanete sa na viacej údajov. Pod súťažami a pretekmi sme priniesli nový dizajn odkazov pre chovateľov. To sú nástroje prístupné pre všetkých, takže jednak je tu databáza chovateľov, výpočet vzdialenosti alebo prvé ceny, takže to, čo bolo doteraz porozhadzované cez nástroje a tie rôzne taby v hornom menu, tak teraz máte na jednom mieste týchto 6 odkazov. Zatiaľ, čo doteraz sme na stránke organizácie mali hneď celý zoznam pretekového plánu, tak ten sme teraz preniesli na samostatnú stránku, teda stránka preteky a na prvý pohľad to vyzerá takisto, ako to bolo. A sú tu nejaké menšie zmeny a to sú priame odkazy. Čiže vieme si sa prekliknúť priamo, doteraz keď ste klikli na názov preteku, tak vás to zobralo podľa stavu preteku buď nahlásené, oficiálne alebo vypočítané. A teraz si môžete vybrať, čo chcete vidieť. A pokiaľ ste administrátor, tak vás to rovno môže zobrať na administratívu pretekov alebo live chovateľov, ktorí sú pripojení. A takisto, čo tu pribudlo, sú priame odkazy na vypočítané výsledky, takže už nemusíte chodiť cez pretek, vypočítané výsledky a výsledky, ktoré vás zaujímajú, ale priamo zo zoznamu pretekov si viete vybrať výsledky, ktoré chcete vidieť a dostať sa tam na jeden klik. Takže je to rýchlejšie, pohodlnejšie. A pre výpočtárov jedna zmena. Pridávanie nových pretekov sme pridali teda zvlášť pre staré holuby a zvlášť pre mladé. Takže keď chcete pridať napríklad pretek pre staré holuby, tak len kliknete na nový pretek a ten formulár vyzerá takisto ako doteraz. Jediné, čo tu pribudlo, je teda priame zadanie toho čísla pre live prenos a to je dôležité hlavne pri tých dvojpretekoch. Moje odporúčanie je, pokiaľ teda máte jeden pretek v danom víkende, tak nechajte to nešpecifikované, tam sa uloží 0 a všetko prebehne v poriadku. A pokiaľ máte dvojpretek, tak na Nemecko dávajte jednotku a na dlhú trať jednotku a na domáci pretek, na tú krátku alebo strednú teda dávajte dvojku. Taká je už dohoda medzi chovateľmi a majiteľmi tých live systémov, funguje to dobre
a na základe toho sa ich systémy budú vedieť automaticky pripojiť na ten správny pretek. Takže to je taká novinka. Tam dá sa to samozrejme upraviť potom v administrácii preteku. Takže novinka pribudla aj na karte nastavenia. Jednak sme predizajnovali ten zoznam odkazov, pridali sme tam popisy pre každý daný odkaz. V oblastných združeniach tam v podstate nenájdete nič nové. Tam sú tie možnosti tak, ako boli doteraz. V Smart Cluboch pribudla nová možnosť access management, teda správa prístupových práv. A tá novinka je v tom, že keď už ste nastavení ako výpočtár v Smart Clube, tak si viete pridávať nových výpočtárov alebo nové právomoci pre ďalších používateľov. Už vy sami nepotrebujete na to technickú podporu administrátora danej krajiny alebo nás ako benzín, takže už si to viete spravovať sami. A takisto máte odtiaľ prístup na správu vypúšťacích miest, takže pokiaľ letíte mimo Slovenského zväzu a ste v Smart Clube, tak si viete pridávať svoje vlastné vypúšťacie miesta, odkiaľ si viete robiť tréningy alebo preteky. A tiež tu pribudlo registrované Benzing Live Club systémy. Tu si viete pridať váš club systém cez sériové číslo a zobrazíme vám tu zoznam registrovaných klubových jednotiek, ktoré máte vo vašej organizácii a tiež s informáciou, že či je tam ešte aktívne členstvo na tú online funkcionalitu, alebo či už to členstvo vypršalo. A čo je novinka pre Smart Cluby, tak sú platené výpočty. Zväz ako taký má v podstate predplatené výpočty výsledkov aj súťaží v rámci tej ročnej zmluvy, ale pokiaľ ste v Smart Clube, tak ste vlastne mimo zväz a od roku 2025 bude spoplatnený pre vás výpočet výsledkov aj súťaží. Je to na základe tzv. Seats alebo sedadiel alebo povedzme licencií. Čiže ak máte povedzme 50 chovateľov v Smart Clube a chcete vypočítať výsledky, tak potrebujete minimálne tých 50 aktívnych licencií. Cena za licenciu ešte v tejto chvíli nie je určená. Myslím si, že to bude niekde okolo 10 eur na chovateľa, čo je teda výhoda tých zväzových výsledkov, že tam to vychádza nejaké 2 eurá na chovateľa na rok. Takže je to podstatne výhodnejšie byť v rámci toho zväzu ako samostatne v Smart Clube. Zase v Smart Clube dostanete tú väčšiu slobodu, že viete si tam nastavovať samostatný access management a vypúšťacie miesta a môžete si v podstate robiť, čo chcete. V tom zväze ste taký viacej zviazaný, ale pre každého to, čo potrebuje. Ďalšia z noviniek, ktorú som už aj spomenul, je úplne nový komponent alebo nový dizajn nástroja pre správu prístupových práv a je to jeden komponent, ktorý si vedia pozerať chovatelia len teda na úrovni tej organizácie, vedia si pozrieť, že kto má aké prístupy a čo s nimi vie robiť. Pridali sme tam a už aj ten popis, že kto vlastne, aký typ administrátora vie aké akcie robiť. A takisto tento komponent je použitý v rámci celej krajiny, takže náš hlavný administrátor, teda sekretariát Slovenského zväzu, tak si už vie pridávať všetky typy prístupových práv, tak ako potrebuje, vie si filtrovať a vie mazať alebo pozastaviť dané prístupy. A v Smart Cluboch si toto viete robiť aj už aj sami, teda samotný výpočtár Smart Clubu už vie nastavovať tieto prístupy v rámci toho Smart Clubu sám. Takže jeden nástroj vlastne na 3 miestach použitý. Jeden globálne pre celú krajinu, jeden pre Smart Cluby a jeden pre chovateľov, aby si vedeli pozerať, kto aký prístup už má. Takže to sú tie hlavné novinky vo verzii 2.17. My teda budeme pokračovať ďalej, budeme to ďalej zlepšovať. A ak nájdete nejaké chyby, budem rád, ak mi ich nahlásite, aby som ich vedel čo najskôr opraviť a vidíme sa pri ďalších novinkách.